1. Je to podľa mňa úplne najkrajšie dievča. Tak. 2, 3. Je to pravda, že máš na zozname 578 druhov? Áno. Moja mama si myslí, že posadnutosť vtákmi mi ničí život. Môj otec obvinuje vtáky aj z toho, že ma opustila manželka. 4, 5, 6, 7, Čo o tom je? Chápeš? 8. Mali sme iné problémy, napríklad. Vtáky. Vtáky. Deväť, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, šesťdesiat, 61, 62, 63, a už ďalej ani nejdem pokračovať a môže si to ratať.